Takže čaute, zdraví vás Sparkles po novom Beach Slap a dneska si ukážeme Engate. Točím to už po druhýkrát, lebo prvýkrát som nenatáčal so zvukom, dúfam, že tentokrát to už ide. Takže postavíme si takto 3 bloky, hore redstone torčky, dole do prostriedku ďalšiu redstone torčku, tu budú vstupy a to spravím takto. Ešte sem redstone, toto sa nám zhasne, tu budú dvere a funguje to takto. Stisneme jednu páčku, nič sa nestane, môžeme ju stiskať, stisneme druhú páčku, dvere sa otvoria. Takže to je takýto rýchly tutoriál, alebo no áno, alebo ešte vám ukážem flip-flop. Namiesto toho si zoberiem toto a takto. Postavíme si jeden pistón, druhý pistón, dieru, redstone blok, výstup, redstone, no, bloky, redstone torch, ty kokos, redstone, tlačítko. A funguje to tak, že tlačítko nahrádza funkciu páčky, lebo tlačítko funguje takto, že zapnem a vypne sa a flip-flop robí to, že ako sa on zapne, tak čo to? Aha, no. Ak sa zapne, tak zostane zapnutý a ako ho vypnete, tak sa aj vypne. A funguje to tak, že proste z tej dolnej redstone torčky, čakajte, ešte vám teraz ukážem, tejto redstone torčky, ak je ty kokos, čo to robím? Proste, ak je z nej vonku, lebo tá redstone torčka detekuje ten blok, no ho akože nabije tým redstone signálom a ten redstone signál ide ďalej a tu nám otvorí dvere. A tu nám otvorí dvere, ale ako náhle my ten blok posunieme, ten redstone, no tá redstone torčka proste nenabíjí ten blok, takže ani redstone sa nespustí. Ďakujem za pozornosť, budem rád za lajky, komenty a po prípade odbery. Čaute.